Čaute, chcem začať video, rozmýšľam, z ktorej strany neviem si naštartovať hlavu, som taký ako kosačka na jar a fréza na jeseň. Že ťahám, nechce sa to nakopnúť. Túto situáciu som zažil, najmä s frézou, keď prišla zima, nasnežilo, štartujem a dokonca v lete stála, nie v zime, a nechcela chytiť. Tak som vypustil benzín, nalial som nový benzín, potom som ešte chvíľu pumpoval, ťahal a potom to nakoplo. Záhradná technika, to je téma, veľa teórií okolo nej, ale ja mám za to, že na tie praktické rady by som sa mal pýtať v servise, tam, kde sú rozobraté motory. Boris, kazí sa aj technika záhradná? Kazí sa všetká technika. Ale ja si myslím, že skôr než sa pokazí, tak je zle obsluhovaná, alebo takto nejak. Častokrát je to buď o zlej obsluhe, alebo o tej zlej starostlivosti. Je to ako pri autách, pri motorkách, takisto pri záhradnej technike. Jednoducho, o čo sa človek nestará, to nikdy nevydrží a nikdy nebude správne fungovať. Ja si chválim, teraz mám takú kosačku, kde je aj plastová časť dole, lebo jedna mi zhrdzavela. Lebo vieš, ako to bolo. Odstavíš kosenia, ono to tam tak trošku kvasí a nadával som, že aké slabé zvary robia na kosačkách. Čiže je to z toho, že to kvasilo tam? Áno aj nie, respektíve áno, určite je to z toho, že to tam kvasilo, ale dalo sa tomu úplne jednoducho predísť a stačilo to vyčistiť. Možno niečím naimpregnovať, ochrániť a ten skelet by nezhrdzavel. Dobre. Keď servisuješ už niekoľko rokov záhradnú techniku, čo je možno tá akože najčastejšia príčina, že nejde motor? Teraz neberieme tie ostatné časti okolo. Úplne najčastejší problém je práve zlé palivo, respektíve palivo, ktoré je tam príliš dlho. To znamená, najčastejší problém u nás je palivový systém. Dobre. A teraz hovor úplne, že čo si myslíš, nejaké sú tie bežné teórie, z tvojho servisného hľadiska idem odložiť kosačku na zimu. Ja tlačím do ľudí to, čo vlastne robím, že natankujte si 100, alebo dokonca, teraz som sa dozvedel, že nejaký typ syntetického benzínu, čo je vlastne na to určený. Len nikdy na to nemám čas. Takže čo je najlepšie riešenie podľa teba? Ono sa to vždycky ľahko povie, pretože všetci máme doma tú techniku a všetci vieme, ako to je, že jednoducho odložím to, ale nejak na to nemyslím. Ale snažím sa, keď už nič, tak presne ísť aspoň do tej 100, celoročne používať stabilizátor. Nie, že by celoročne možno bol potrebný, ale presne je to o tom, že človek na to zabudne. Zabudne, že teraz ide zima, odkladám tú kosačku, už nebudem štartovať, ten stabilizátor do paliva treba naliať. Takže je možno lepšie ho používať celoročne, lebo tým pádom je to taká automatika. No a teraz, je veľa ľudí, a viem, že to tak robia, že si natankujú cez rok 95, lebo používajú tú techniku. Hej, že takýto benzín, predsa každý sa na to inak pozerá aj cenovo a potom príde tá situácia, že no, a pred zimou to idem rýchlo teraz v novembri dotankovať 100. Za mňa to nie je úplne ideálne. Určite to nie je ideálne, totižto my už odporúčame zákazníkom používať iba 100 oktanový benzín, v podstate nemyslieť na tú 95. Tá záhradná technika v dnešnej dobe, neviem koľko krátko sievaš do roka ty, alebo do týždňa, ale presne je to o tom, že raz treba kosiť každý druhý deň, raz treba kosiť raz do týždňa, raz treba kosiť raz do mesiaca. Takže nikdy človek nevie, ako dlho tam ten benzín bude naliatý. A tá 95-ka nie je na toto ideálna, totižto ten podiel biozložiek je vyšší a tým pádom to zanáša ten systém. Nie keď to funguje, ale keď to tam stojí. A pokiaľ sa používa celoročne 95-ka, a zrazu tam niekto naleje 100 do mesiac starého benzínu, tak to naozaj nezachráni ten stroj. Lebo to máš v podstate v karburátore naťahané, v podstate je tam už tá 95-ka a zvyknú sa nazbierať čas od času aj nejaké, ja neviem, kaly alebo niečo v tom karburátore ostane. Moja telefónna galéria by vedela rozprávať. Naozaj častokrát je to nečistoty, veľakrát je to o rôznych kaloch, vyslovene to nazývame my sople, ľudovo. Jednoducho, naozaj v tom karburátore človek vidí rôzne zázraky. No ináč, počkaj, tuto mi kolega hneď mi ukazoval, išiel do, že 26.6, 2024 je tu, že PHM zákazníkové. A teraz akože ja budem trošku expresívny. Toto je presne ako ten mrmel, čo som mal pred týždňom, keď som mal angínu. To fakt bolo v tomto? Toto bolo v kosačke, no už je to exemplár skôr, pretože toto naozaj ani my nevidíme, že úplne bežne.
ale tiež je to z kosačky, ktorá prišla s tým, že nejde naštartovať. Ale vieš čo, ale že čo to je, že to je tak oddelené? To je biozložka. To je biozložka takto akože už vyfiltrovaná. Ty, ale tak to je krásne, normálne to by mohli dať do tej gule, vieš čo sa dáva na stole, Áno, že si áno. to... Môžem to otočiť? Iba tak. Jasné. Ona sa pekne zmieša na chvíľočku, respektíve... Pozri, to je humáčik. Ale iba na chvíľočku sa to akože zmieša. Na chvíľočku sa to zmieša a zase to začne pekne oddelovať, takže... Ono sa dodrží dole, to znamená, že to palivo je hore. Áno. A do karburátora ide iba biozložka. Áno, to nechce chytiť logicky, lebo však na slnečnicu čo by šlo, hej, akože povedzme si. Iba diesel. Za tých pár rokov som videl už kadečo, ale toto je teda jedna z tých vecí, ktorá je taká naozaj že špecifická. Takisto treba myslieť aj na to, že máme nielen štvortaktné motory, máme dvojtaktné motory, kde sa ešte pridáva ten olej na mazanie a o to náchylnejšie sú tie stroje na, nazvem to, čerstvo z paliva. Pretože ten olej tam zase dodáva nejakú ďalšiu látku, ktorá sa zase dokáže oddeliť a tak ďalej. Takže ono treba dávať pozor aj na toto. No a vy ste šupli na sociálne siete takú vec, že vyťahnuť do sucha. Áno, a veľa zákazníkom to tak odporúčame. Je to možno nie že najjednoduchšie, ale nazvem to najlacnejšie, najrýchlejšie, čo vie zákazník spraviť, keď nerátam, že ju odloží len tak s benzínom, neviem, niekde do kôlničky. Máme tam pomerne zaujímavú debatu, ale veľa ľudí si mýli pojmy, veľa ľudí si mýli stroje. Je veľký rozdiel, či necháme prázdnu kosačku, ktorá má plastovú alebo kovovú nádržku. Takisto je ešte väčší rozdiel, či teda je to dvojtakt alebo štvortakt. Totižto pri dvojtaktoch je úplne inak stavaný karburátor a ten nemôže ostať bez paliva. No to som sa chcel akože opýtať, nechcel som udrovať. Možno sme to mohli trošičku lepšie my popísať, ale teda bavili sme sa o kosačkách. Pri tých dvojtaktoch je totiž problém, ten karburátor je inak stavaný, sú tam membrány. Tie, keď ostanú bez paliva, oni stvrdnú, prestane sa to hýbať, jednoducho na jar to tak či tak nepôjde. Takže vždycky treba rozlišovať stroje a stroje. Dobre, tak pri ktorom stroji, pri akom type motora by sme mohli použiť aj tento jednoduchý systém, že vyťahnem hadičku, alebo častokrát tie hadičky sú pri karburátore, alebo je tam výpustný šroubík na tej miske dole, čiže ja som si vždy tak vymenil ten benzín. Ja som dokonca robil tak, že keď som zabudol, tak som si bol vedomý, že ako to je, tak som to na jar najskôr vypustil pred akýmkoľvek štartovaním. A potom som tam dal nový benzín. Ale teda, ktorý stroj by sme mohli do sucha dať na zimu? Do sucha vieme dať stroje, ktoré sú, ono takto. Stále musíme rátať s tým, že sú tu staré stroje, ktoré fungovali trošičku inak, takže nedá sa úplne povedať, že je to kosačka, je to fréza, je to čokoľvek, takže treba rozlišovať. Ale tak úplne základ by bol kosačky, snehové frézy, alebo respektíve štvortaktné stroje, ktoré majú plastovú nádržku. Tie sa dajú dať do sucha, majú plavákový karburátor, nie membránový, tým pádom to nie je problém. A keď sa nevieme rozhodnúť? Tak treba prísť k nám. Tak treba prísť k vám, tak. Alebo potom sa dá urobiť tá vec, že dám si tam syntetický benzín. Áno. Normálne to tu v 5-litrových pixliach máte. Čiže to tam nalejem. Ideálne predtým vypustiť. To každý vie neurobiť, že ten šroubík vypustní a... Myslím si, že každý, kto je trošku technicky zdatný, tak to zvládne. Ale pre tých, ktorí možno sa nechcú chytať tých strojov, vieme, že sú tu ľudia, ktorí sú nie technické typy, jednoducho sú bežná obsluha. A tým pádom pre týchto ľudí je úplne najjednoduchšie to nehať naštartované, kým vlastne zhasne ten motor. To znamená, ono spáli všetko. Spáli aj tú plavákovú komoru a ako náhle sa tam naleje ten technický benzín, respektíve technické palivo, tak sa znovu stroj naštartuje, celé to prejde tým palivovým systémom a vtedy človek naozaj nemusí nariešiť. Riešime to povedzme posledné 2 roky. Ako naozaj ja za ten čas, čo robím túto prácu, tak rok čo rok je to horšie, čo sa týka palív. Takže pomaličky prichádzame presne s tým, že už treba tankovať 100-oktánový benzín, už ho tam treba nehávať len mesiac, už ho treba na zimu vypúšťať, alebo prechádzať presne na iné alternatívy paliva. Čiže musíme sa tomuto prispôsobiť. A ešte mám jednu takú otázku, možno nesúvisí úplne s témou. Viem o takom človeku, len nechcem bližšie popisovať, aby sa to nekonkretizovalo, ale počujem, keď kosí záhradu. On spraví jednu vec. Naštartuje kosačku,
a ide s ňou do záberu. Ona je vo fáze sytiča alebo nejakého takého sítejšej zmesi a tá kosačka ide, že a to sa vyrovná asi až po pol hodine. Že tak, alebo po nejakom kosení, že to začne mať normálny zvuk. A teraz neviem, že či je to palivom, alebo to môže byť naozaj, ja vždy, keď ten stroj idem kosiť, tak ho nechám aspoň 30 sekúnd bežať. No. Že čím to môže byť? Ako problém, čo si popísal, je viac vecí, ktoré to môžu samozrejme spôsobovať. Ale teda základ, ja by som to prirovnal k niečomu, čo je tebe možno známejšie. Nesadneš do auta a nepôjdeš na okruh. Áno. To auto sa zohreje, takisto každý stroj treba trošičku nejak zohriať. Nemusí vršať pol hodiny, nemusí vršať 15 minút. Bavíme sa o možno pol minútke, kde je dobre ten stroj nejak naozaj rozbehnúť, aby sa dostal na tú pracovnú teplotu, aby sa ustalili tie otáčky, až vtedy začať kosiť. Platí to podľa mňa pre každý jeden motorový stroj. Či už sa bavíme o kosačke, fréze, či sa bavíme o aute, o motorke, o čomkoľvek, jednoducho ten stroj má nejakú pracovnú teplotu, na ktorú sa potrebuje dostať, kým pôjde do záťaže. A ešte mi napadlo, ako to robiť so sviečkami, že či ich nejak akože kontrolovať o záhradnej techniky. Lebo dobre, mňa to viac menej teší, že idem pred sezónou, tak pozriem, či je sviečka suchá. Ale má sa to robiť, nemá sa to robiť doma? Ono je otázne. Áno, má, ale otázka ostáva, či ten človek, ktorý tú sviečku vybere a pozrie sa na ňu, vie, čo znamená to, ako vyzerá tá sviečka. Čo znamená, keď je čierna, čo znamená, keď je, ako sa hovorí, medená. Čo znamená, keď je mokrá, keď nie je mokrá. To znamená, áno, má to význam a robievame to, ale je otázne, či obsluha vie, čo to znamená. Čo znamená, že vyberiem čiernu sviečku zo stroja. Čo treba spraviť? Čo no dobre. A aká má byť, čo je ideál? Medená, sivá? Má byť medená. Takisto ako je to pri autách a pri všetkom inom. Mechanici vedia, možno zdatnejší ľudia vedia, jednoducho sviečka má byť medená. Vtedy vieme, že ten motor spracuje tak, ako má pracovať. A čo sa týka frézy, to je zimná záležitosť. Mnohé tie frézy parkujú vonku. Mne vyšlo z toho, že je dobre, keď tá fréza nie je niekde v teplej garáži, alebo takto, keď je úplne teplá garáž, ona tam pekne vyschne. Ale niekedy mi to pozatekalo, zamrzlo. Či sa treba nejako starať o palivo alebo o frézu špeciálne v zime? Ako s frézou narábať? No, čo sa týka frézy v zime, pokiaľ celú noc zostáva v nejakom mieste, kde je teplo, tak to nie je problém, pretože ono to naozaj pustí, ostane pod ňou mokro, väčšinou nič nezamrzne. Keď ostáva vonku, človek ju asi neumie hadicou, ale teda aspoň treba zobrať metličku a ten sneh dostať preč, pretože dneska sú tie zimy také, raz je minus 20, zrazu je 5 stupňov a tak ďalej a presne to zamrza. Roztopí sa, zamrzne a býva problém, čo týka otáčania komína, páčiek a tak ďalej. Všetko môže zamrznúť, takže minimálne sa snaží ten sneh jednoducho z nej dostať preč. A takisto treba dbať na to, či je použitý správny olej. Tá viskozita oleja je veľmi rozhodujúca asi ako pri všetkom. Jednoducho, pokiaľ je ten olej moc hustý, tak tá fréza má problém naštartovať. No, ja by som normálne dal taký akože fakt riedky na zimu, však ono sa to nemá v akom lete prehriať a v zime by sa to tiež nemalo, lebo minimálne je do 0, možno do plus 2, keď sa frézuje, hej. Áno. Plus minus, takže to je... Dobre, Boris, tak ti ďakujem, držím našim divákom palce a keď nebudete vedieť, čo so svojím strojom a nechce sa vám mazať a smrdiť od benzínu, tak to doneste Borisovi. Čau. Ahoj.